up another level. Hudba za mňa jedna z tých najlepších a choreo je perfektná. Silová, dynamická, je to dobré, všetko. Bude to náročné, ale my predsa chceme mať krásne brúško do leta, tak sa na vás tešíme. A keď si myslíš, že si flexibilný, tak príď, lebo na tejto choreografii zistíš, že až tak nie si. Ale sme v tom spolu, takže nebojte sa. Je to super, teším sa. Nové pohyby, nové telo, nové choreografia, skvelá hudba pre mňa, top, umrel som. Hudba je topková, ja si pripadám, ako keby vlastne celá choreografia bola jedna velikánska diskotéka, kopce sú úžasné, perfektné tak ako vždy a takisto aj rýchle veci sú úžasné a fantastické, takže máte sa aj to tešiť, priatelia. Super hudba, ako vždy na takú úplne šialená, veľmi dobre vypal vášky z 80 rokov, čo je náš ročník, takže super, bude sa môžete páčiť, choreo, fantastická, šialená, silná, ťažká, no čo robím klamať, ale takto nás to baví, keď to má grády. Moje nohy práve zomreli, je to masaker, nenormálne intervaly, dlhé intervaly, krátke pauzy, podľa mňa toto je jeden z top sprintov, čiže sprint číslo 20, vidíme sa, cvičíme. Je to veľmi silná choreografia. V prvom rade odpali na nohy a je veľmi kondičná, ale bude nás to posúvať maximálne, úplne. Takže sobota, super Saturday, nové chorea, nový body pump, vidíme sa.